Ahojte, zdravím vás. Moje meno je Jakub Čech a som z reklamnej agentúry Darren & Curtis. Už 23.4., čo je štvrtok, sme pre vás pripravili spolu s ľuďmi z Price Money Academy perfektný workshop na tému, ako vybudovať úspešnú značku. Ospravedlňujem sa za kvalitu tohto videa, práve sa nachádzam v pražskej pobočke Google na ich terase, tak je to jemne improvizované. Možno sa pýtate na to, že prečo by som mal značku vo svojej firme budovať a že čo mi to môže priniesť. Je hneď 5 dôvodov. Prvý dôvod je ten, že vám to reálne dokáže zvýšiť predaj. Druhý dôvod je, že vám tým, že majú vaši zákazníci značku radi, tak zvýšite ich lojalitu voči vašemu produktu aj značke. Po tretie, ako náhle máte zaujímavú značku a ľudia ju majú radi, tak vzbudzuje to v nich ústnu reklamu. Ľudia šerujú na Facebooku, lajkujú, hovoria o tom svojim známym, odporúčajú váš produkt. Po štvrté, tým, že máte dobrú značku a dobrú firemnú kultúru, tak ľudia vo vašej firme pracujú radi a tým pádom máte kvalitnejších zamestnancov, pretože znižujete fluktuáciu a sú to väčší odborníci na to, na tú oblasť, ktorej sa venujú vašej firme. A po piate, tým, že máte produkt, ktorý je super a dokážete ho predávať a ľudia ho používajú, máte možnosť posúvať svet k lepšiemu a proste vylepšovať svet a robiť ho krajším. To je základných 5 dôvodov. Ja vám prezradím, aj napriek tomu, keď nemáte 10 000 eur na marketing, ako dosiahnuť takýto efekt, ako to takúto značku vybudovať. 23.4. v Price Money Academy na workshope Značka ako základ úspechu. Vidíme sa, majte sa pekne, ahojte.